Na Slovensku koluje už roky taký mýtus, že plastická chirurgia sa vykonáva plus minus do mája a potom už nie je úplne vhodné na plastickú chirurgiu. Je to však len mýtus. Ja vždy poviem, že aj v Dubaji sa operuje a tam máme teda celoročne leto. Pacientky sú vítané aj cez tieto letné mesiace. Vykonávame takmer celé spektrum operácií. Hlavne sa snažíme operovať také menšie výkony, medzi ktoré sa radí aj napríklad zväčšenie prsníkov. Niekto povie, že je to možno príliš veľká operácia, avšak tie rezy sú veľmi krátke a hojenie je veľmi rýchle. Pokiaľ sa po operácii viete zdržovať zhruba týždeň v chladnejšom prostredí, tak pre mňa vôbec nie je problém tieto operácie vykonávať. To znamená, že ste vítaní aj na takéto zákroky aj cez leto.